a večný Bože, posved tento chrám svojou milosťou a všetkým, čo ťa v ňom budú vzývať, poskytni pomoc, aby tvoje slova, tvoje sviatosti vystrované na tomto svetom mieste boli posilou pre všetkých veriacich. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. V tomto kostole znieje bez prestania Božie slovo. Ono vám objasní Kristovo tajomstvo a dá vám v cirkvi spásu. Amen. Čítanie z knihy Nehemiáša. Kňaz Ezdráš prvý deň 7. mesiaca priniesol zákon pred zhromaždenie mužov a žien všetkých, čo boli schopní chápať. A od skorého rána až do poludnia z neho čítala na mestí pred vodnou bránou. Mužom a ženám i všetkým, čo boli schopní porozumieť. A pozornosť všetkého ľudu bola upletá ku knihe zákona. Zákonník Ezdráš si stal na drevenú vyvýšeninu, ktorú zhotovili na túto príležitosť. Ezdráš otvoril pred očami všetkých ľudu knihu. Stal totiž vyššie, než ostatní ľudia. A keď otvoril, všetok ľud povstal. Potom Ezdráš velebil Pána, veľkého Boha. A všetok ľud dvíhal ruky a hovoril amen, amen. Padli na kolena, kláňali sa k zemi a kláňali sa Bohu. Čítali z knihy Božieho zákona, starý zastavil. Vykladali zmysel a vysvetlovali, čo sa čítalo. Miesto učiteľ Nehemiáš, kňaz a zákonník Ezdráš a Levíti, čo poučali ľud, povedali českému ľudu. Dnešný deň je zasvetený Pánu. Nášmu Bohu. Nežiaľte a neplačte. Lebo všetko ľud plakal, keď počul slova zákona. Ezdráš im povedal, chodte, jedzte dušné meso a píte menu.
Čítame z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vy ste Božia stavba. Podľa Božej milosti, ktorú som dostal, položil som ako múdry staviteľ základ a iní na ňom stavia. Ale každý nech si dáva pozor, ako na ňom stavia. Lebo nik nemôže položiť iný základ, okrem toho, čo je už položený a je ním Ježiš Kristus. Neviete, že ste Boží chrám a že u vás prebýva Boží duch? Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a ním ste vy. Počuli sme Božie slovo. Ako dnes, keďže ekológia robí svoje. A tak je to, drahí moji, aj so sídliskom, či nejakou dedinou, či niekoľkými dedinami. Keď sa po určitej túžbe založí farnosť. A tak, tak to bolo, keby si tej malej dedinke Karlovej vsi, patriacej ako filiálka do farnosti jednej z veľkej Bratislavy. A tak aj v Karlovej vsi, pri tejto malej dedinke, vzrástlo veľké sídlisko, ku ktorému sa pridalo ešte aj sídlisko Dlhé diely. A tak bola túžba založiť najprv tú jednu farnosť. Provizórium,
začalo sa bývať. A v 95. ale konkrétne až v 96. bola zriadená farnosť svätého Michala tu v Karlovej Vsi, predtým malej dedinke, filiálke a potom by sme mohli povedať veľkom meste, veľkej lokalite patriacej do veľkej Bratislavy. Tak ako tí manželia majú túžbu mať rodinu, aj tu bola túžba mať rodinu zhromaždenú okolo nádherného stánku Boha medzi ľuďmi. A preto sa začala príprava so stavbou kostola. Boli obavy. Nikdy nezabudnem na deň, keď sme tu jedného popoludnia svetili pozemok pre stavbu tohto stánku Boha medzi nami. A potom sme boli v tej farskej provizornej budove, kde sme rozprávali a ja sám som hovoril o obavách, ako to pôjde a čo bude a ako to vlastne dokončíme. Nieraz som bol tu v týchto priestranstvách a sledoval som, ako tí manželia rast tohto stánku Boha medzi nami. Tí, ktorí spravujú túto farnosť, niekedy ani nevedeli, okrem vrátnika, lebo som prišiel niekedy aj o 10. večer a som mu hádzal kamene do tej búry, čo tam mal, a tak sme si to pozreli. A keď sme sa už dohovorili, že bude posviacka 9. marca, a bol som tu pred mesiacom aj 3-4 dňami, hneď som prišiel a píšel, to nijak nevyzerá, aby tento termín mohol byť, aby sa mohlo svietiť 9. marca. A tak som potom dostal odpoveď od terajšieho správcu tejto farnosti, že nie 100% to bude. Znovu som chytil telefón a volám, nie, to nie je možné, to je ešte tam na rok práce. A pozrite, Pán Boh požehnal svoj ľud. Pán Boh vyslyšal prosby tej kedysi zriadenej farnosti, aby mal väčší stánok Boha medzi sebou, ktorý by pojal viacej ľudí ako ten a nemnožili sa sväté omše, lebo to je, nie je cieľom omšovať, ale cieľom je, aby sa pri dvoch, troch maximálne svätých omšiach zhromaždil veriaci Boží ľud v priestranstvách schopných pojať tento Boží ľud. A dnes vidíme, že je to skutočnosť, že obavy sa rozplynuli a my máme dnes veľkú radosť vo svojich srdciach, všetci bez rozdielu a z hĺbky srdca voláme, toto je deň, ktorý učinil Pán, plesajme a radujme sa z neho. A napriek tomu predsa len máme mnohé otázniky. Vidíme, kam tá spoločnosť ide. Máme mnohé otázniky. Bože, tá sekularizácia katastrofálne pokračuje. A iné nástrahy na súčasného človeka, ktoré by ho chceli od Pána Boha už nie ateizáciou, ale inými prostriedkami odtiahnuť. A na otázniky týchto mnohých, na čo ten kostol, keď dnes už mnohí zabúdajú opäť na Pána Boha? Na to, aby tu medzi vami, v tomto veľkom sídlisku, bolo ohnisko, ohnisko lásky, keď v povostánku dňom i nocou bude prebývať Boh, živý Boh medzi nami. To je základ našej viery. My sme uverili Pánovým slovám, vezmite a jedzte, toto je moje telo, vezmite a pite, toto je moja krv. A teda my veríme, že to Božie požehnanie, ten plameň lásky živého Boha bude prenikať do tohto sídliska, tejto lokality Veľkej Bratislavy a bude prenikať v srdci a ľudí. Potom samozrejme treba naozaj v tom každodennom živote dávať na prvé miesto pravé hodnoty. Pravé hodnoty. Svedkami sme všetci rôznych problémov a ťažkostí. A vidíte, kam vedie tá honba za peniazmi, kam vedie tá honba za mať, mať, mať? Do basy, do žalára.
alebo k slzám, že sme ostali, mali sme málo a máme ešte menej, lebo sa to všetko stratilo. Stavať život na pravých hodnotách a viesť svoje deti k životu podľa pravých hodnot nie je všetko mať, ale na prvom mieste byť. Byť dobrým človekom, byť šťastným charakterným, byť svedomitým a zodpovedným, byť pracovitým, byť nežistým. Keď začnem ja, začnú moji oltárni bratia, začnete vy, len tu, čo sme prítomní, viete, čo sa stane, ako táto naša soľ dodá optimizmu, radosti, zodpovednosti, nadšenia a šťastia tomuto svetu. Staneme sa naozaj solou, staneme sa naozaj svetlom, staneme sa kvasom. A nech vás k tomu, moji milí bratia a sestry, a nás všetkých vedie aj táto udalosť posvetenia, konsekrovania tohto stánku Boha medzi nami. Nech nás podnieti, aby sme naozaj prácou na sebe stávali sa obrazom Krista. Aby sme boli svedectvom, kdekoľvek sme aj v neznámom prostredí, kde nás ľudské ohľady nedržia na dôstojnom piedestale. Všade tam, kde nás drží vedomie, že z Bohu sme, žijeme ako ryba vo vode. A toto vedomie, že Boh ma vidí, Boh je o mne, keď vedie štepovať aj do srdc svojich detí, tak sa nemusíme obávať v budúcnosti, lebo Pán bude s nami. A ochrana Pani Márie a prímluva svätého Františka nás budú sprevádzať na ceste života. Naozaj, potom bude Božie kráľovstvo vzrastať a tento stánok Boha medzi nami bude naozaj vždy plným živých chrámov Ducha Svätého nás. To vám, tento veľký deň, keď ďakujeme Pánu Bohu za tento dar, ktorý nám dal, vyprosujem a z úprimného srdca želám. Amen. Milovaní bratia a sestry, teraz prosme Boha Všemohúceho Otca, ktorý si zo srdc veriac utvára duchovný chrám. A k našim hlasom nech sa pridružia aj prosby našich oslávených bratov a sestier. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia, opraduj sa. Svätý Michal,
a pravde a zdokonaluje sa v láske.
skrze Krista nášho Pána.